Vítajte, všetci poznáme túto rastlinu, áno, je to medovka. Čo je však veľmi dôležité a posledné štúdie tomu naznačujú, že medovka, čo šíri okolo seba tú vôňu, keď ju takto pohľadíte nádherne, tak až 90% z adrenalínu dokáže takto vlastne neutralizovať. Je to také malé kúzlo, rozmýšľam, že by som si ju nasadil do kvetináča a nechal na izbovom okne. No ale všetci používame medovku na čaj, ale málo koho napadne vlastne takto inhalovať. A okrem toho, tá medovka pôsobí upokojujúco. Takže vás úplne upokojí, ukludní a neublíži vám, nemá žiadne nežiaduce účinky. A je to krásne, utešené, keď vidím svoju dcérku, ako ide okolo a vždy ju pohľadí, lebo ma tak videla, ovonia ju a tíka ku mne, ako krásne vonia. Takže lúčim sa s vami, skúste ju pohľadiť sem tam a určite vám to vráti. Ahojte.